Či už patríte k vyznavačom tohto hudobného a životného štýlu, alebo máte z okrajových žánrov bližšie k inému druhu hudby, jedno musia uznať iní fanúšikovia. Pohnútky vzniku punku v polovici 70. rokov boli opodstatnené a hodnoty, na ktorých bol postavený, úplne na mieste. A keďže najvšeobecnejšie idei, ktoré šíril, bol odpor proti nacizmu, komunizmu, rasovej diskriminácii, politike, vojne, ale aj menej závažným spoločenským prehreškom ako napríklad komercii, je pochopiteľné, že sa z Anglicka postupne rozšíril aj do iných častí sveta a v Československu bol súčasťou undergroundu. No a dôkazom toho, že punk je stále živý, je aj ostatný koncert medzi punkermi populárnej kapely Na čo názov. Keď na jar ohlásili zámer osláviť 20. koncertom, lístky vypredali behom pár dní. V biliardbare to teda vyzeralo ako vo vriacom kotle a publikum Na čo názov by si určite prijala kdektorá skupina, ktorej dávame prívlastok populárna. Prečo máš rád kapelu Na čo názov? Pretože som na tom vyrastal a kvôli tej kapelke som prišiel z Plzne, lebo to moja srdcovka. Proste vyrastal som na tom, mám tých chalanov rád. Prečo ich mám rada? Pretože sú to moji dlhoroční kamaráti. V podstate som s nimi vyrastala. Je to jedna z tvrdšie hrajúcich kapiel s najlepšími textami, aké môžu byť. Vedel by si niečo aj zaspievať z ich vecí? Komuže je lepšie ako pankáčovi. Ako pankáčovi. Za 20-ročnú históriu si Na čo názov spravil jasno v mene svojej kapely, prestriedal členov, niekoľkokrát sa rozpadol, aby sa mohol dať opäť dohromady, odohral vyše 200 koncertov a vydal 6 albumov. Z tínedžerov sa stali muži a z niektorých aj otcovia rodín. V aktuálnej zostave hrajú už 14 rokov a zakladajúci člen vraj od začiatku veril, že koniec len tak ľahko nepríde. Určite, áno. Myslím, že ma to bavilo a doteraz ma to baví, aj keď máme nejaké patálie ľudské, medziľudské, vždy príde nejaká ponorka alebo čo, ale veril som, že to vydrží takto dlho, určite. U nás sa za 20 rokov zmenilo hodne a ja si myslím, že tie začiatky, keď sme začínali, vykradnuté skúšobné, aparáty pokazané a neviem čo, problémy, samozrejme, však sme vybehli chvíľu po rozpade totáčov, a moc to nebolo jednoduché preraziť na tú scénu. To sa však zhruba po 10 rokoch podarilo a so svojím publikom Na čo názov dospieval nielen hudobne, ale aj ľudsky. Určite sa to odráža. Sme už nejak tak naivní, ak sme možno boli trošku. Sme texty robíme tak hlbávejšie. Myslím, nie je to už o nejakom toľko, o to, také strašnej revolte, alebo ja neviem, ako by som to povedal. Výročný koncert plánovali ako svedomití dospelí organizátori s dostatočným predstihom a napriek tomu, že hrali v dvoch vstupoch, priestor nechali aj hudobným hosťom. Rok a pol sme nehrali a potom prišlo takého, že by bola škoda možno, že tých 20 rokov takto zmariť. Mali sme veľké plány predtým zavolať veľkú kapelu a nakoniec sme skončili túto s kapelami z okolia. Dajme tomu v okolí Puchova, najďalej sú Martinčania odpad, čo je naša taká bratská kapela. A urobili sme tú 20 a čo bude ďalej, ja neviem. Dúfam, že sa dajú zase dohromady a dúfam, že spravia ešte viacej koncertov. Práve to je ten krásny kult po 20 rokoch, že je publikum také, že zahrá muziku a zaspieva. Oni to ani nemusia byť, to je krásne. Nech fungujú ďalej, nech robia stále takéto dobré texty, albumy a nech fungujú. Tešíme sa tu z toho a je to perfektné a užívame si to. Ale vieš, že by to bol v punku, niečo extra, to určite ne. Stále čakám, že príde nejaká mladá kapela a bude a zahrá cover Na čo názov. A potom poviem, že ej, dobre, malo to nejaký zmysel. Napriek 5-ročnej absencii nového albumu, Na čo názov plánuje aj v tomto smere pohnúť ľady a už na jar začať skúšať a pripravovať sa na nahrávanie. No a presne v tom istom období sa fanúšikovia, ktorí sa teraz nedostali na koncert, môžu tešiť na veľké československé turné.